Contivan Contact 100. Continental predstavuje letnú pneumatiku pre ľahké úžitkové vozidlá Contivan Contact 100. Vývoj tejto pneumatiky bol zameraný predovšetkým na zlepšenie ekonomickosti jazdy. Inovovaný koncept plochého profilu a použitie behúňovej zmesi s čiastočným podielom siliky zlepšuje kontakt pneumatiky s vozovkou. Výsledkom je výborná životnosť a odolnosť voči zatrhávaniu a vylamovaniu dezénu. Pneumatika je určená pre trhy strednej Európy a znesie i jazdu po nerovných, menej kvalitných cestách. Veľký vplyv na odolnosť voči poškodeniu má robustná konštrukcia kostry. Pneumatika ponúka vyššiu nosnosť a výbornú stabilitu jazdy. Inovatívne riešenie uvoľňovania zakliesnených kamienkov umožňuje výborné samočistenie dezénu. Výsledkom je zvýšená ochrana pred poškodením. Vysokoodolný pásový dezén zaisťuje excelentnú odolnosť na všetkých typoch povrchu. Bola zvýšená aj ochrana bočnice. Špeciálne 3D bočnicové rebro chráni pneumatiku pred poškodením pri častom približovaní sa k obrubníkom. Pneumatika Contivan Contact 100 je zameraná predovšetkým na životnosť. Bolo dosiahnuté zlepšenie kilometrového priebehu až o 15%. Použitá behúňová zmes má veľký vplyv na skvelú odolnosť voči poškodeniu a prináša i zníženie valivého odporu, čiže aj zníženie spotreby paliva. Letná pneumatika pre ľahké úžitkové vozidlá Contivan Contact 100.